Čo ťa od nás tak odrádza? Všetko. Refresher písal, že máš frajerku. No. Ako sa to stalo? No tak ako si nájdeš ty frajerku, tak Čo, na ešte Tindri? ľahšie nájdem frajerku, podľa mňa. Akože ako ja? Takže takto idem na to. Ja môžem pritvrdiť. I got this bad boy right here. Nie, povedz mi, že my iba boli tak... kamarátky dlho, že poznáme ešte od strednej školy, ale tak vždy sme boli také, že... Že Petra číhala, chceš povedať? Nie, ona mala vzťah, ja som mala vzťah vždycky proste. Nejak sme nikdy nemali tú šancu nejak sa hlbšie porozprávať alebo tak. A po tom rozchode nejakým spôsobom ja som bola taká vyzlomená. A bol tam niekto, kto ma vypočul. A zrazu som videla všetky tie veci, ktoré vlastne ja chcem v tom partnerovi. A ona mi to dáva. A ja som taká, že fíha. Ona mi to dáva. Že fíha. Áno. Jak si reagovala, keď si toto zistila? Ja som bol v šoku. Ja? Áno. Ja som bol vôbec v šoku. Som nečakal ja. Ale ja som si tako, že... taký zvrat okolností, nie? Tak už som mala dosť všetkých chlapov. Už to bola posledná. Áno, tu je ďalšia otázka, že plánuješ sa niekedy vrátiť k mužom? To čo robíš za... Že orodujem za našich. Ja že lebo pekné, že nám odchádzajú na druhú stranu, na druhý breh, toto vôbec nemôžete nej byť taký pôjde. kokočino. Tak Ja ako... mám taký pocit, že toto vôbec nej pôjde. To si robíte vy sami. Tu je otázka, že čo ťa od nás tak odrádza? Všetko. Čo ťa odrádza? Kde je problém s mužmi? Čo, kde? Ako, čo? Ja nehovorím, že so všetkými mužmi, bože, toto je zase takéto, že ja mám strašne veľa mužov, ktorých mám rada. V mojom okolí aj teba mám dokonca rada, Oskar. Nevyzám to tak, ale dobre, pokračujem. Ale proste, ja som nejaké PTSD, alebo čo z tých vzťahov, ja neviem. A ináč, keď sme pri tom, že jak na toto reagoval Honza, keď to zistil? Tuto. Tak predstav si, že máš frajerku a si nájde potom babu, no tak asi to je také. Ja neviem, že jak by som reagoval. Že proste, čo to značí? Že... Máš malikár. Ale prestaň. Hey, yo. Nie. Chill. To akože tam nebol problém. Á, výborné. Toto video si záramujú, ak sa to dá. Dáme gifkom spravíme. Tam to problém nebol. No, tam problém nebol. O tom musí byť nepríjemné, podľa mňa. Čo, keď ti odísť za ženou? Nie, Vieš čo, tak celkovo. kebyže ma moja priateľka podviedla so ženou, tak by ma to menej trápilo, keby ma podviedla s mužom. Lebo by to bolo menej ako keby dehonestujúce pre mňa. Lebo ja si predstavujem ženské milovanie veľmi nežne. Nie, ty to hlavne kúkaš, podľa mňa, vieš, že si z toho šťastný. Mám že som šťastný. Veľmi nežne. No? Hej, to je zle. Máš nejakú reakciu, že tak, možno tak stručne, že čo, že jak to dával? Pôjde? On sa k tomu moc nevyjadroval, ale to vidíš na tom človeku. A vedel to, akože tušil to ešte predtým, jak si to ty mu povedala? Jak to zistil vlastne? Tak asi sa mu to potvrdilo na tom internete, keď som dala to storíčko. Počkaj, tak to zistil, že cez storku? Tak ale my sme už boli rozidení, takže sa mu budem spovedať. On to zistil tá cez storku. Asi ja neviem, ja mu do hlavy nevidím. Vieš, sa aj nerozprávať, že vôbec, že... Ale tak sme rozidení, čo jeho do môjho osobného života a čo ja... Není mu nič takéto, akože... Ja sa ho tiež nepýtam na jeho sexuálny život.